Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky je najreprezentatívnejšia, najstaršia a najväčšia zamestnávateľská organizácia, ktorá združuje 35 členských zväzov. V rámci týchto členských zväzov je združených okolo 9 000 firiem. Prioritou asociácie zamestnávateľských zväzov pre udržateľnosť ekonomického rozvoja a hospodárstva je sociálny dialog. Sociálny dialog je nevyhnutný nástroj na to, aby sa mohli vyjadriť a zosúladiť záujmy zamestnancov, zamestnávateľov, ale aj verejného sektoru a štátu. Preto my dbáme na skvalitňovanie sociálneho dialogu a snažíme sa touto formou presadzovať názory podnikateľov na zlepšovanie podnikateľského prostredia a návrhy na rozvoj ekonomiky a hospodárstva tak, aby naše hlasy boli vypočuté a prípadne aj použité pri tvorbe novej legislatívy. Asociácia zamestnávateľských zväzov totiž zahŕňa prierezovo veľa dôležitých sektorov národného hospodárstva. Je to napríklad chémia, energetika, naftový a plynárenský zväz, ale taktiež zahŕňame členské zväzy, ktoré majú napríklad živnostenskú komoru, facility service, poisťovníctvo a iné sektory. Takže niekedy tá práca je zložitá tak, aby sa sklobili záujmy všetkých a preto potrebujeme, aby štát akceptoval sociálny dialog a stále ho ďalej a ďalej rozvíjal. Jednou z hlavných úloh Aliancie sektorových rád je zavedenie systému vo vzdelávaní dospelých. Teší nás, že našich 9 sektorových rád z Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky sa aktívne podieľa na tom, aby sa vytvorili nové, kvalitné akreditované vzdelávacie programy, aby bolo zavedené funkčné overovanie kvalifikácií, aby sme spoločne prispeli k tvorbe odborníkov pre trh práce. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.